Tak v takom kratšom videu by som chcel povedať ešte, akým spôsobom funguje táto metóda Wikipédie v rámci teda nejakých heslovitých slov. A urobil som to následovne. Takže to sa zatiaľ nastavím. Chvíľku strpenia poprosím. A rekapitulujeme moju knihu, ktorú som si sa rozhodol teraz tu zväčšniť. A sú to nasledujúce otázky, ktoré sa mi vznikli, keď som čítal nasledujúci text. Čo je to filozofická erudia, teda erudícia? Je to dobre to má napísané? Erudícia, áno. Tak ja som to pochopil z kontextu, v rámci poznámok teraz prečítam. Podľa Ríšku, filozofické činnosti a ich výsledky majú myšlienkový charakter. Operáciami v týchto činnostiach sú prechody od myšlienok k iným myšlienkam. To by sme mohli definovať podobne aj strom poznania. Je to prechod od jednej myšlienky k druhej myšlienke. A čo je to erudácia? Erudícia, čo som nevedel, je to vlastne filozofická činnosť. Keby sme to mali tak synonymicky porovnať. A tak vysvetliť to, aby sme to pochopili. Aké sú, to sú atavistické inštinkty? Ja som si vybral poučku z biológie. Atavizmus je v biológii znak, ktorého prúbiehu evolúcie zmizel, ale u niektorých jedincov daného druhu sa výnimečne opäť objeví. Atavizmem môže byť napríklad objevenie sa ocasu u človeka, nebo nohou u veľryby, delfína nebo hada. Takže toto je to vysvetlenie, že to je istá anomália v rámci teda nejakého toho vývoja. Epika socialistického režimu. Tu si môžeme prečítať tiež kúsok textu, ktorý tu mám pre vás pripravený. Je to kultúra ako ideologická nadstavba. Rozoberáme najprv socialistický, lebo vieme, čo je epika, nevieme, čo je slovo socialistický, čiže v rámci toho režimu. Čiže píše sa toto. Kultúra ako ideologická nadstavba v hospodárskej a sociálnej skutočnosti mení na každou zmenou svoje základne. Pri úžasne rýchlej zmene hospodárskej a sociálnej skutočnosti do socialistickej výstavbe a plánovaní nie je možné vynechať vývin ideológie, metód a inštitúcií náhode podľa predsocialistických vzorov, lebo by podľahli anarchii a rozkladu a ohrozovali by ďalší vývin plánovania hospodárskeho a sociálneho. Čiže je tam tá symbolika pravdepodobne v rámci socialistického režimu kosák a kladivo, alebo dosť tam je symbolika napríklad komínov, práce, továrne a tak ďalej a tak ďalej. Experimentálna poetika. To som zatiaľ nenašiel v rámci Google, čiže budem hľadať niekde inde. A určite sa k tomu vrátim. História vývoja Biblie je široká téma, preto nebudem rozoberať tu, ale v budúcom videu možno, že áno. Hieronymo preklad, to je zase široká téma, o ktorej sa rozprávame a budem musieť tiež hľadať, pátrať širšie po svojom okolí, ako len na Google. Čo je formalizmus? Dobre. Všeobecne dávanie prednosti forme pred obsahom, odtrhanie formy od obsahu. To je vlastne formalizmus. Aspoň takto píše Google.
Hnutie vykorenenosti. To je samozrejme hnutie, ktoré sa odohrávalo v fašistickom Taliansku, ktoré vznikalo ako dôsledok prvej svetovej vojny a vojny v rámci veľkých obetí mladých ľudí. Ale píše sa tam toto, aby sme si to presnejšie povedali. Najtragickejšou obeťou vojny boli 100 000 mladých chlapcov, ktorých na prahu dospelosti nahnali do zákopov, kde ich absurdita vojny poznačila na celý život. Keď sa vrátili, patrili medzi skupinu, ktorá najviac pociťovala svoju vykorenenosť. Čiže takto vzniklo to hnutie vykorenenosti. Čo je dikcia? To som tiež našiel. Spôsob ústneho vyjadrovania, celkový umelecký prejav. Môže byť napríklad básnická dikcia, alebo ešte iné druhy tam boli tej dikcie, ale to vám môžem tiež. Čiže ušlachtilá dikcia, nedbalá dikcia, čiže je to technika hovoreného slova, reči. Takže to je tá dikcia. A Martin Bjornsson, to je rovnako veľká téma, ale mohol by som spomenúť jednu zaujímavosť v tomto mene, o tejto osobnosti. V rámci teda slovenských dejín a dejín Slovenskej republiky znie tá zaujímavosť takto. Vystúpil v roku 1907 na mierovom kongrese v Mníchove proti grófovi Aponímu, hlavnému predstaviteľovi maďarizácie na Slovensku a článkami v nemeckých, francúzskych a talianských časopisoch bojoval za práva pomaďarizovaných Slovákov. V roku 1903 si dostal táto osobnosť Nobelovú cenu. Čiže toto je zhruba všetko, čo som chcel tu rozpovedať v rámci tohto jedného videa. Ukážem vám zase na ďalšom videu, ako s tou metódou stále spracovať, aby sme na nič nezabudli, aby sme mali nejaký ten materiál pre tých druhých ľudí. Ale súčasne aj materiál pre seba.